Dobrý deň, moje meno je Lucia Žvačeková, ja pracujem na personálnom oddelení a rada by som vám predstavila pozíciu strojárenského pracovníka na oddelenie vulkanizácie. Ak máte chuť u nás sa naučiť niečo o technológii jej gumy, ak máte chuť zažiť zaujímavú výrobu silen blokov a dozvedieť sa niečo viac o výrobe v oblasti automotive sektora, v oblasti plastov. Kľudne môžete nám poslať svoj životopis. Hľadáme šikovných ľudí s ochotou pracovať na 4 smeny. A čo vás čaká? Čakajú vás nové skúsenosti a kopu zaujímavých benefitov z finančnej a nefinančnej oblasti a hlavne stabilné zamestnanie. Tešíme sa na vás a dúfam, že sa stretneme na osobnom pohovore.